aký to je názov? Čo to je za teplicu? Psík. Psík? To je to žiarnovica, áno? Húda. Kde? Povedzte. Kde len chcete? Dám to dole? Je na podloženie doniesla. Taký kus. Polož, Barborka. Počkajte, neviem, že či... Ale hádam, nezletí. Chvoz... Taký nejaký... Čaute. Dobrý deň. Pán Ryby na dovolenke. Ste sa spoliehavná na kúpa. Samozrejme. Dobrý. Len vetraj. Ty máme ešte jednu kúpa. Tam ešte mám. Ešte stíhaš, ešte máš 15 minút. Treba mi pomôcť. No, ja mu idem pomôcť, pohodne. A môžeš si... Pred očí bolo skoro, ty. Ideme zobrať. Hej, poď desu. Počkaj, otvorím ti dvere. Nie, prej. Dobre. To sú traja sú tebe? Hej. Mami, máme jednotka, miníte. Vyberiamajú? No. Nemusíte hore dať, ja? No, poď povedať sa mi. Ako sa to volá? Zorové. Sara. Karin. Je to budú dve, hej? No, to sú tri. No, tak len jedna. Tak, Sari. Daj tam ešte k tým toto. Pozorši. Ja vám chcem proti tam mali to mali. Dobre, Sari, môže byť tá? Čo platí? Neviem, čo platí. Ty môžeš byť. Je to bližšie k nemu? Dovidenia, budeme po tom hovať, dobre? No to máš kolku, krásne. Dobre, no. Mne to skladečky tam. Hej, takže vy ste porota. Áno. Takže... Vy určujete, čo je najväčšie asi jasné, hovoríme dve kategórie. Jedna vyrezávaná, do kategórie budú zaradiť tekvice, ktoré sú vyrezávané a môžu splniť funkciu svietnika. Uh-huh. To je jedna. Druhé tekvice ako dekorácia, zaradíme tekvice, ktorým svojím spôsobom, výzorom pripomínajú akýkoľvek predmet, osobu či zviera, môžu byť maľované, dotvorené aj iným materiálom, napríklad papier, šparda, duna a podobne. Do kategórie budú zaradené aj tekvice, ktoré sú dotvorené tiež prírodnými materiálmi, ako gaštany, šípky, šíši, čiže tekvice dotvorené. Uh-huh. To sú propozície, tu máte papier. Ktoré je najväčšia? Teraz výšková, alebo šípková? Najväčšia je táto. Najväčšia je táto. Čo by mohla? Čo? Musíme odmeriť. Ale aj táto, keď sa berie, on to nevyčeká. Tekvica vyrezávaná. Najväčšia tekvica bude samostatne ocenená. Čiže to je henta. Ako, nie je problém, že keď bolo aj taká, aj taká, že aj najväčšia je vyrezávaná, ale... Uh-huh. Hej, živá. No, to hej, živá, nie? Normálne. Živá. Skutočná. Vyrezávaná. No, vyrezávaná sú obidva. No. Ako dekorácia. Môžu a tak ďalej. Dotvorené iné a tak ďalej. Ale môžu... Toto tekvi... Rozmyšľajte. A sa dohodnite, potom tam napíšte. Však si dajte poradiť, dohodnite sa. Nie? No nie, nemáš viacej. No, ešte akože dobré, nemám viac. Si myslím, že najkrajšie sú tieto dve tekvice. No, to určite. Toho. Tu vlastne tie 15-ka, 12-ka, ja to mám vyrezávaná, to je vyrezávaná dekorácia. Ktorá vyrezávaná? Vyrezávaná. Ja by som dala z tých prvých prvé. A ja tak. Vieš? Takže ťažké rozhodnúť, ak to rám.
Možno by si aj s tým založený, aj s tým založený, určite, že hej. No, tá bude mať samostatnú cenu. Keď sa spravi na tom pozorí, ja si nevyšli, že ešte tie toto tieto pre... Myslíš, že tak 1, 2 a 3? Nie, či tak ako ste dali 15, 12, či ako ste dali, hej, po prvé, tam som mali ten krát. Hej. A priameho pohľadu nevidím, že nebolo vidieť, čo bolo. Píš to do 15, 12, 1, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2